Hele vole, letí kráva. Hele vole, letí kráva, ty vole, kde vole? Jaké vole ty vole, když tam má hnízdo? Ty píčo, co to je? Jaký hnízdo vole? Kráva přece má stájně. Ľavá 1 cez horizont 50 a bude pravá 2. Pravá 2 do ľavej 1, do pravej 1 50. Pravá 1 50 a horizont do pravej 1 100. Cez horizont a ľavá 3. Ľavá 3, tu na, ľavá 3, do pravej 6, pravá 6, za gumy, 50, pravá 1, 80, cez horizont, ľavá 2, 3, cez horizont, ľavá 2, 3, tu na, ľavá 2, 3, do pravej 3, do ľavej 1, do ľavej 1, 50 a pravá 3, 50, pravá 1 cez horizont, 30 a ľavá 3 bude. Ľavá 3 do pravej 2, do pravej 2, 30 a ľavá 4, tu na, ľavá 4 do pravej 5 dlhej, ľavá 4 do pravej 5 dlhej, pravá 5 dlhá, do pravej 1, do ľavej 2, do ľavej 1, do pravej 1, cez horizont, tu na pravá 1, cez horizont, do ľavej 1, ľavá 1, 50 a ľavá 1, do pravej 2, do pravá 2, 20 a brzda, pravá 2, 3, prebrzdi do ľavej 4, tu na pravá 2, 3, prebrzdi do ľavej 4, pravej 1, do ľavej 1 cez horizont 30 a ľavá 1 dlhá, do pravej 1 50, pravá 1 50 a ľavá 2 do pravej 2 kat, ľavá 2 do pravej 2 kat, sorry, to piče, retarder 100, sorry, brzda, ľavá 3. To je retarder. To je bola naša chyba pri obliadkach. Áno, áno. Retarder zľava 100. Brzda. Ľavá 3. Ľavá 3. Do ľavej 1 50. Do pravej 3, pravá 3 50. Pravá 3. Pravá 3, ľavá 4 za gumy odboč, tu na, ľavá 4 za gumy odboč, 30, pravá 3, do pravej 6, bordel, ľavá 5, výjazd na hlavnú, tu na, 80, horizont, 150 a brzda bude retarder zľava, vidíš ho? Retarder zľava. Pravá 3-4, pravá 3-4 dlhá, možno bordel, 50, ľavá 4 bordel za gumu, ľavá 2 dlhá, 50 a pozor, pravá 8 gumy, pravá 8 gumy tu na. Do ľavej 2, 3, 30, ľavá 2, 3, 30, ľavá 2 zavrie 3 dlhá, do pravej 3, 4 dlhej, pravá
3, 4 dlhá, do ľavej 2, do ľavej 2, 30 a pozor, pravá 1, do ľavej 6, pravá 1, do ľavej 6, tu na dlhá, 50, pravá 3, zavrie 6 a bude tam ten retarder hore, výbeh, pravá 3, zavrie 6, tu na brzdí, pravá 3, zavrie 6, do ľavej 10, za gumu, 30, pravá 3 dlhá a pozor, ľava 6 bude, ľava 6, tu na ľava 6, prava 4, do ľavej 3, ľava 3, horizont a neľava 2, prava 2 cez horizont cieľ,